Niekoľko týždňov sme konfrontovaní neuveriteľným chaosom, čo sa týka cien energií. A obeťami tohto celého sú ľudia, ktorí sú jednak šokovaní z toho, aké vysoké sumy im prišli na zálohových faktúrach a sú zmetení z toho, že nevedia, čo s tými faktúrami majú robiť, pretože dostávajú kadejaké zmetočné informácie, či tieto faktúry trhať alebo si ich odkladať, jednoducho nevedia, čo s tým majú ďalej robiť. Je veľmi dôležité povedať, že ceny na zahraničných trhoch dlhodobo klesali a tým pádom mali klesať aj u nás. Ale u nás neklesali, pretože šéf regulačného úradu, samozrejme za účinnej pomoci ďalších zúčastnených ľudí, vždy zariadili nové pravidlá tak, aby tá fixná zložka bola dorovnaná natoľko, aby vo finále ceny energií a teda faktúry ľuďom neklesli, ale aby ostali buď teda na rovnakej úrovni až v roku 2017, teraz, kedy to naozaj páni prehnali. Mnohí ľudia dostali faktúry s obrovskými navýšeniami sum. Dôvodom, respektíve táto situácia je dôsledkom toho, že nominant strany Smer Jozef Holienčík, ktorý by mal byť na čele nezávislého úradu a mal by sa takto aj správať, sa za ostatný čas z neho stal jeden veľký závislý lobista, a to nie len závislý od lobistických skupín v oblasti energetiky, ale stal sa z neho závislý človek aj od politických špičiek, čoho sme boli samozrejme aj svedkami. Niekto tomuto človeku ale tú moc dal. A bol to práve Robert Fico, bola to práve koalícia, ktorá mu dala moc písať zákony, ktorá mu dala moc sedieť na dvoch stoličkách, kde jedna pozícia absolútne by mala v slušnej spoločnosti vylučovať druhú. Je tam obrovský konflikt záujmov a dal mu moc takýmto spôsobom sa hrať s ľuďmi a s ich faktúrami. Sme presvedčení, že Robert Fico o tomto všetkom musel vedieť a vedel, a boli to aj jeho nominanti, ktorí do rozhodnutí vstupovali tam svojou účasťou štatutárnych orgánov. Sme presvedčení, že s ľuďmi hrali všetci spoločne jednu veľkú špinavú hru a cieľom malo byť nahrávanie ziskov týmto distribučným spoločnostiam. Možno spomeniem len posledný škandál z posledného týždňa, minulého týždňa, kedy bolo medializovaný veľký škandál, kedy doslova Jozef Holienčík odporúčal distribučným spoločnostiam, aby od ľudí pýtali znovu peniaze, ktoré už raz zaplatili cez nejaké čudesné preceňovanie majetku a s tým súvisiaceho nákladu, ktorý potom si fakturovali od ľudí. Toto jednoducho je stav, ktorý by jedna slušná vláda a Robert Fico, ktorý si na billboardy píše o cenách energií, ako ich on udrží stabilné, toto by sa jednoducho nemalo stať. Ak si Robert Fico myslí, že odvolanie, respektíve odchod Jozefa Holienčíka celú túto situáciu vyrieši, tak sa teda veľmi mýli. Celú túto mašinériu totiž nemá na tričku len pán predseda, verím tomu, že už bývalý, Jozef Holienčík. Je to výsledkom celej nominantskej štruktúry, ktorú si tam koalícia dosadila. To sú ľudia, ktorí sú v dozorných radách, v predstavenstvách týchto spoločností a majú moc tieto veci ovplyvňovať. Ak sa oni dnes tvária, že nemali dostatok informácií, že nemohli, že ich nebolo dosť, toto jednoducho nie je pravda. Ak to oni nevedeli, ak to nominanti vlády nevedeli a my sme to vedeli, tak ja sa pýtam, kde je chyba, kde je problém. My sme to vedeli, že takáto situácia nastane a sme na to aj upozorňovali. A ak štátny tajomník ministerstva hospodárstva Rastislav Chovanec, ktorý je v predstavenstve SPP Distribúcia, toto nevedel a na toto neupozornil a nekričal minimálne tak hlasno, ako sme my kričali, tak niekde je skutočne chyba. A my sme presvedčení, dámy a páni, že za toto všetko je zodpovedný Robert Fico, pod ktorého rukami sa toto všetko dialo. Viac o tých nominantoch povedia moji kolegovia aj o našom ďalšom postupe, ktorý plánujeme v tomto konať. Vládna koalícia spôsobila chaos s cenami energii, ale doteraz sme od nej nepočuli žiadne riešenia, ktoré by dlhodobo a systematicky riešili situáciu tak, aby sa tento chaos už v budúcnosti neopakoval. Preto my prichádzame s riešeniami a navrhujeme, aby v prvom rade, aby do regulačného úradu bol nominovaný a takisto aj do pološtátnych energetických podnikov boli nominovaní odborne
schopní a morálni ľudia. Nie tak ako pán Holienčík. Aby tam boli nominovaní ľudia, na ktorých je široká zhoda politického spektra, aby ich životopisy boli verejné, aby odbornosť sa mohla dozvedieť, či sú to naozaj, aby verejnosť sa mohla dozvedieť, či sú to naozaj odborníci v oblasti energetiky, alebo sú to len nejakí politickí kamaráti. A v tejto súvislosti, keď sa vládna koalícia vyhovára na to, že však politickí nominanti v dozorných radách a v predstavenstvách, ktorí je tam viac ako 40, nič nevedeli, tak tu by som chcela poukázať na gesto člena predstavenstva Východoslovenskej energetiky Holding, pána Šipoša, a chcela by som to gesto oceniť, ktorý cez víkend odstúpil z predstavenstva Východoslovenskej energetiky a zároveň ale v liste priznal, že nie len o týchto cenových rozhodnutiach vedel, ale že ich aj odporúčil na schválenie. Pretože hovorí, že zobral som na zasadnutí predstavenstva Východoslovenskej energetiky Holding na vedomie cenový návrh a následne odporúčil schváliť cenový návrh zástupcom Východoslovenskej energetiky Holding. Čiže toto hovorí za všetko, to sa netýka len Východoslovenskej energetiky, týka sa to aj Stredoslovenskej energetiky, týka sa to aj Západoslovenskej energetiky, kedy nominanti štátu o vzniknutej situácii museli vedieť, o cenových návrhoch museli vedieť a dokonca členovia predstavenstva ich odporúčali na schválenie. Ale ešte raz, oceňujem jeho krok, pretože naša politická kultúra, žiaľ, tu je taká, že všetky kauzy vládna koalícia sa snaží tichučko vysedieť. Aj tých ďalších 40 plus nominantov, ktorí sú v dozorných radách a predstavenstvách, oni tam stále len tichučko sedia. Preto to gesto oceňujem. Druhé opatrenie je zaviesť povinnosť regulačného úradu skúmať vplyv na najbežnejšie skupiny odberateľov pri rozhodnutiach, ktoré menia cenu pre obyvateľov, podniky a obce. Prečo? Lebo teraz nám pán Holienčík povedal, že však cena sa v priemere zníži o pár percent. Áno, v priemere sa zníži, ale pre niektoré skupiny obyvateľov sa drasticky zvýši. A na predchádzajúcich tlačovkách sme poukázali na to, že pre niektorých sa zvýši o 900%, o 600%, o 400%. Pre niektoré a hlavne zraniteľné skupiny obyvateľstva sa cena zvyšuje. Čiže mali by to modelovať na najbežnejšie skupiny odberateľov. Pretože ľudia, to nie je len jedno číslo, že v priemere sa zníži. Za tretie, úrad musí zverejňovať oveľa viac informácií o svojom rozhodovaní. Nemôže sa predsa skrývať za obchodné tajomstvo regulovaných firiem, tak ako to robil doteraz. Dnes viete, že všetci sa vo svojich faktúrach za energie skladáme na podporu majiteľov solárnych elektrární, na majiteľov baní, áno, aj tých baní, odkiaľ vraj pochádzajú bankovky v Alobale. Ale úrad pred ľuďmi tají, ako výšku podpory, a teda navýšenie ceny energie elektriny vypočítava. Tu mám napríklad rozhodnutie regulačného úradu, kde všetky údaje sú vybodkované. Úrad to skrátka nezverejňuje. A my si myslíme, že takto to nemôže byť, keď štát zabezpečuje monopolné postavenie alebo finančne podporuje ich podnikanie, tieto firmy musia strpieť väčšiu kontrolu verejnosti. Za štvrté, žiadame, aby bola rozdelená funkcia predsedu úradu a predsedu regulačnej rady ako odvolacieho orgánu. A na záver, aby medzi účastníkov konania o regulácii boli doplnení aj zástupcovia spotrebiteľov z radou firiem a domácností. A na záver vyzývame pána Fica aj pána Danka, aby sa už konečne prestal vyhovárať na nejakú privatizáciu, pretože jediný, kto privatizoval, boli jeho dvaja koaliční partneri, bol pán Danko a bol pán Bugár. Čiže jediný, kto sú zodpovední za túto situáciu, za tento chaos s cenami energii, je táto vládna koalícia a mala by z toho vyvodiť okamžite dôsledky. Naozaj, na tú privatizáciu sa už dneska asi ťažko môžeme vyhovárať. Na druhej strane máme tu už prvých ľudí, prvých nominantov, ktorí zo svojich postov odstúpili. Minimálne je to, ako Veronika Remišová vravela, pán Šipoš. Máme tu aj pána Holienčíka, za ktorého to, že bude odstúpený. Túto informáciu nám dal minulý týždeň pán Robert Fico. Žiaľ, u pána prezidenta takéto oznámenie do dnešného dňa nevidujú a pokiaľ mám správne informácie, takéto oznámenie zrejme tak skoro ani nepríde, pokiaľ nebude na pána Holienčíka vyvíjaný tlak. Môžeme si sa domýšľať, prečo to tak asi je, ale súčasne treba povedať, že pán Holienčík v tej energetike asi ešte dlho bude miešať karty.
Keďže aj keď on zo svojej funkcie odstúpi, stále tam ostáva podpredseda, pán Čalinský, ktorého do tejto funkcie vymenoval on sám. No a tiež si treba povedať k pánovi Holinčíkovi niečo o jeho fungovaní. Fungoval naozaj ako veľmi dobre platený poskok. V piatok sme sa dozvedeli o jeho domoch v Martine, o jeho 500-tisícovom dome v Bratislave. Takisto na internete sú zverejnené jeho príjmy, ktoré sú 70 000 eur a viacej. No a potom je tu tá úloha, ktorú za všetky tieto, nazvem to, výmoženosti musel plniť. Boli to stabilné zisky distribučných teplárenských a vodárenských spoločností. Toto mal za úlohu. Robert Fico následne nemal hanbu a prezentoval to ako stabilné ceny energií. Bohužiaľ, jediná tá stabilita, ktorá tam bola, bola pre tieto regulované subjekty. Napokon, nakoľko to bolo stabilné, sme sa mali možnosť dozvedieť teraz v januári na tých reálnych faktúrach, ktoré poprichádzali ľuďom. Stále sa hovorí hlavne o ističoch, ktoré predražili tieto faktúry, ale o mnoho zásadnejší dopad, vyzerá to tak, malo práve to nabádanie Jozefa Holinčíka k preceňovaniu majetku. Veľmi otvorene o tom hovoril na zázname, ktorý bol zverejnený v piatok. Tento záznam vznikol z jedného stretnutia, kde sedel s vodárenskými spoločnosťami. Dovolím si z neho krátko zacitovať. Chcem vás ešte upozorniť na to, že keď ste začali o tých znalcoch, že treba vybrať znalcov dôkladne. Môžeme sa aj poradiť tu na úrade u kolegov, že teda s kým sa dobre komunikuje, lebo je veľa po lokalitách firiem, ktoré robia dobre a ktoré robia ešte lepšie. Aby ten výsledok bol akceptovateľný. Preto hovorím, na to upozorňujem, že treba sa fakt citlivo na to pozerať. Na jednu vec vás upozorňujem, na adresu znalcov. A že tá adresa naozaj bola kľúčová, sme mali možnosť vidieť aj minulý rok, keď URSO robilo kontroly v distribučných spoločnostiach. Vynaložili na to 1,8 milióna eur, na ktoré sme sa poskladali my všetci zo štátneho rozpočtu. No a práve tie adresy, podľa medializovaných informácií, zo 17 znalcov, ktorí sa týchto kontrol zúčastňovali, tak až 12 malo adresu v Martine alebo okolí, odkiaľ pochádza pán Holinčík, ktorý je paradoxne súčasne aj prezidentom Slovenskej komory znalcov. A tak práve vďaka tomuto preceneniu, ktoré prebiehalo minulý rok, hosť dostane účet za rezeň, ktorý zjedol a zaplatil asi pred hodinou, a to iba preto, že ešte stále sedí v tej istej reštaurácii. Ja musím súčasne konštatovať, že Jozef Holinčík necháva v energetike a v regulácii jeden veľký bordel. URSO nemá reálnu možnosť, žiadnu zákonnú možnosť napraviť to, čo tu on napáchal. Jednoducho to nastavenie z roku 2016 nie je kompatibilné s pravidlami na tento rok. A tak nech je to riešenie, s ktorým dneska príde vláda akékoľvek, treba povedať, že vždy tu budú poškodení. Súčasne si ale musíme povedať, že tými poškodenými určite nebudú ani Jozef Holinčík, ani Robert Fico. Robert Fico klame ľudí od začiatku. Odtedy, keď ešte nemal svoju vlastnú stranu a nebol s ňou v parlamente, sľuboval ľuďom, ako on bude bojovať proti privatizácii SPP. Sľuboval, nabudil v nich dojem, že on ich ochráni a zabezpečí reprivatizáciu. V momente, ako mal tú možnosť a odkúpiť späť podiel od strategických investorov a odkúpiť ho v čase, kedy Slovensko si mohlo požičiavať za nulové alebo minimálne úroky, Robert Fico, čuduj sa svete, skoval hlavu do piesku a tváril sa, že ako keby ani nemal možnosť odkúpiť tento podiel. Dnes, keď prepukol tento, nechcem povedať ani, že problém, škandál, keď prepukla táto zlodejina, keď sme odhalili to, že Robert Fico so svojou bandou chcú alebo chceli okradnúť viac ako milión slovenských domácností, lebo tento problém sa dotýka viac ako milióna slovenských domácností. To je voda, plyn, kúrenie, elektrika. A dnes sa zrazu dozvedáme, že zlí sú tí, ktorí privatizovali niekedy. Zlí sú tí, ktorí to umožnili, ale nehovorí a neukazuje na seba, že on ako si zabudol odkúpiť strategický podiel investorov, ktorý sa mu núkal a ktorý, ak by v našom mene odkúpil, za 5-6 rokov by tieto podiely mal späť. Nie, on dohodil tieto podiely svojim kamarátom, lebo zrejme tam je lepšie, keď zarábajú oni, ako by sme zarábali my všetci ako štát. Zlyhanie Roberta Fica v tejto veci ako predsedu vlády je dramatické. Najprv oklamal ľudí pred Vianocami s billboardami o tom, ako držíme slovo a stabilné ceny energií. Zároveň v tom istom čase jeho nominant
nabádal šéfov vodárni o tom, aby si už raz odpísané potrubie ešte raz dali do účtovníctva a druhýkrát ho vyúčtujeme ľuďom. Nemorálnejšie konanie šéfa úradu, ktorý má strážiť záujem spotrebiteľov, neexistuje, lebo strážil záujem a snažil sa nabádať biznis práve pre tú druhú stranu. Následne, keď sme na tento problém upozorňovali a veľakrát upozorňovali, Robert Fico reagoval, že na polobláznov alebo polobláznom mňa reagovať nebude. Napriek tomu, že sme ho konfrontovali s konkrétnymi výpočtami, ako reálne dopadnú výpočty alebo aké účty budú platiť jednotlivé rodiny v rôznych životných situáciách. Stále sme boli pre neho len poloblázni, na ktorých netreba reagovať, veď Urso povedalo, že to je blúd a že to nie je pravda. Dnes všetci vieme, že to pravda je a aj preto musí stiahnuť alebo musel stiahnuť pána Holienčíka, hoci teda on tam ešte takým zvláštnym spôsobom funguje a stále neodovzdal nejaký abdikačný list pánovi prezidentovi. Vyzývali sme Roberta Fica už štvrtok, aj v piatok, aj na predošlých tlačovkách, aby stiahol nominantov, aby zasadli mimoriadne v sobotu, aby sa snažili riešiť problémy ľudí, lebo ľudia sú naozaj zúfali. Ja po ceste sem som dnes ráno 3/4 hodinu telefonoval na východoslovenskú energetiku na zákaznícku linku. Za 3/4 hodinu, podotýkam plateného hovoru, lebo to je ten 0850, my neboli schopní zdvihnúť, lebo máme preťažené linky. Čiže ľudia podvedení dnes na východnom Slovensku v zúfalstve píšu na úrad vlády, nikto sa neozýva. Volajú firme, ktorá im poslala faktúry alebo preddavky a nikto sa neozýva a ešte za to musia za každú jednu minútu platiť. V takejto situácii, kedy Robert Fico dnes miesto toho, aby akútne riešil problém milióna podvedených alebo viac ako milióna podvedených domácností, dnes ide robiť kampaň do šale. Ide mať stretnutie s gymnazistami, ide sa ukázať do jedného podniku, fotečky a videjko na Facebook, ide sa ukázať do druhého podniku, fotečky a videjko na Facebook. Takéhoto máme, bohužiaľ, my predsedu vlády na Slovensku. Vzhľadom na to, na dlhodobú aroganciu, cynický postoj k osudom ľudí, lebo ľudia nie sú čísla, to sú naozaj životné osudy každého jedného. Kto má platiť tú faktúru predraženú o 900% za záhradku? Kto má platiť faktúru predraženú o 634% za garáž na východnom Slovensku? Každej jednej chudobnej vdovy, ktorá má platiť 24 eur ročne navyše za vodu len preto, lebo zrazu si niekto zmyslí? Každej jednej domácnosti, ktorá bude platiť navyše iba preto, lebo má trojfázový istič? A dokopy, keď to zrátame, naozaj to je viac ako milión slovenských domácností? Tak vzhľadom na to, že Robert Fico sa spreneveril svojemu dlhodobému prísľubu, ktorý ľuďom vždy dával, poprvé ako ich ochráni, ako bude bojovať za ich záujmy, že ich necháva na pospas v chaose, v neistote, kedy nevedia, že či majú svoje faktúry takisto roztrhať ako ľudia na strednom Slovensku a čakať, že im prídu ešte vyššie, ako to urobil Robert Fico na strednom Slovensku, tak dnešným dňom žiadame v mene všetkých podvedených ľudí Roberta Fica o tri veci. Do stredy 8. februára odvolať všetkých nominantov Roberta Fica, ale aj Andreja Danka v predstavenstvách a dozorných radách energetických spoločností na západnom, strednom a východnom Slovensku. Po druhé, do tej istej stredy 8.2. žiadame Roberta Fica, aby odvolal ministra hospodárstva Petra Žigu ako priamého nadriadeného a zodpovedného. A po tretie, žiadame do stredy 8.2. Roberta Fica, aby Robert Fico zaujal jednoznačné stanovisko, na základe ktorého sa ukončí chaos a ľudia budú presne vedieť, koľko budú platiť a čo majú so svojimi účtami za energie robiť. V prípade, ak bude tieto požiadavky Robert Fico, ktoré vyslovujeme v mene všetkých podvedených ľudí Robertom Ficom a spol., naďalej ignorovať, zvoláme mimoriadnu schôdzu za účelom vyslovenia nedôvery predsedovi vlády Robertovi Ficovi. Slovensko ešte nikdy v histórii nezažilo takýto chaos a takýto úmyselný pokus o podvod, ako vyciciať z ľudí to posledné. Najviac na tento podvod práve doplácajú a mali by doplatiť tí najchudobnejší ľudia. Tí, ktorí na východnom Slovensku, ktorým zostala jediná radosť, kedy tedy ísť do záhradky, dnes miesto 12 eur majú platiť 165.
tí, ktorí si odskočia kedy tedy do garáže, dnes miesto 12 eur, 15, 20 majú platiť 160 až 200 eur. Tí, ktorí šetrili a prešli a správali sa ekologicky a prešli na elektrické kúrenie, dnes majú na Strednom Slovensku platiť o 20% viac. Všetci ľudia, ktorí bývajú v činžiakoch na Strednom a Východnom Slovensku, ktorí iba preto, lebo si to niekto zmyslel, budú za spoločné priestory v činžiakoch za osvetlenie a výťahy platiť o 17 eur ročne navyše. Len preto, lebo si to niekto zmyslel pri rovnakej spotrebe elektriny. Sú to osudy viac ako milióna domácností. Robert Fico má tri úlohy. A vyzývame ho, aby sa konečne začal správať zodpovedne, aby sa začal správať ako premiér Slovenskej republiky.